kedysi pár desiatok tisíc rokov dozadu sa objavila genetická zmena, ktorá naopak spôsobila, že laktáza, ktorá vlastne tú laktózu štiepi, tak sa stále tvorí ľuďom na pomerne vysokej hladine. A dnes už vidíme z našich štatistík, že okolo 75% ľudí už má aspoň jednu kópiu tejto zmeny, ktorá vlastne spôsobí, že môžu tú laktózu štiepiť aj v dospelosti. Ale stále teda pre zhruba 25% ľudí na Slovensku vidíme, že by v dospelosti mali byť intolerantní na základe ich DNA. Partnerom dnešnej epizódy podcastu je spoľahlivá afiliét sieť Afial. Pokiaľ prevádzkujete e-shop, tak viete, že platená reklama je každý rok drahšia a drahšia. Čo s tým? Riešením môže byť druh výkonnostného marketingu, v ktorom platíte vopred dohodnutú províziu z každého predaja. Výšku tejto provízie nastavíte raz a následne už nemeníte. Áno, hovoríme o afiliét marketingu, ktorý v zahraničí využíva viac ako 80% veľkých značiek. V sieti Afial pomáhame slovenským a českým e-shopom rásť. Choďte na www.affial.com a zistite, či je afiliét marketing vhodný aj pre vás. Podniká ste už vítam spoluzakladateľa slovenského biotechnologického startupu DNA Era, ktorého hlavným poslaním je približiť ľuďom ich gény, Jakubu Šišku. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Jakub, dobrý deň, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na tento rozhovor, veľmi sa na neho teším. Pár dní dozadu skončil Black Friday a ja som si na Ježiška vypýtal práve váš DNA test a musím povedať, že dúfam, že ho dostanem a teším sa na tento rozhovor, že sa niečo o tomto testovaní dozviem. Povedzte mi, že vás vždy fascinovala ľudská DNA, Jakub? A tak teším sa v prvom rade, že takto ste využili túto našu akciu počas Black Friday, alebo teda asi partnerka, alebo niekto, kto vás týmto testom obdaruje. A čo sa týka fascinácie DNA, tak by som povedal, že u mňa je to tak, alebo možno k takému trošku backgroundu, že my tú spoločnosť sme založili spolu s manželkou. Ona má ten genetický, biologický background. Ja som sa venoval vždycky vlastne ako keby, že dátovej vede, alebo teda povolaním som aplikovaný matematik. No a že mňa to vždycky skôr fascinovalo z toho dátového pohľadu, že reálne, keď sa na to pozriete, že v každej jednej bunke, okrem červených krviniek, pretože nemajú jadro, tak máme vlastne o sebe zapísané kopu informácií. Nejaká z tých informácií napríklad prosto determinuje to, že niekto nikdy nebude elitný šprinter, pretože na to nebude mať dosť rýchlych svalových vlákien, pretože to prosto má zapísané v DNA. A s takouto hromadou informácií, keď sa na to takto pozrieme, tak človek sa narodí a celý život vlastne to má. A čo ma na tom fascinuje, že naozaj sa to dá odkryť, interpretovať a ľuďom na základe toho aj skvalitniť život alebo im vlastne poradiť. Na základe informácií, ktoré si nosíme od narodenia každý so sebou. Uh-huh. Ja musím teda byť úprimný, že ja som si práve myslel, že to je naopak, že vy sa venujete tej biotechnologickej časti a vaša pani manželka je skôr tá dátová, takže ste ma trošku vyvedli z omylu, že je to naopak, vy ste skôr na tie dáta, áno? Tak vlastne tie dáta, technickú implementáciu a aj viacej tie obchodné záležitosti skôr riešim ja. Určite ste čítali knižku s názvom Bad Blood, ktorá bola o startupe Theranos, v ktorom podľa jej zakladateľky Elizabeth Holmes vedeli spraviť kompletnú analýzu zdravia z kvapky krvi. Nakoniec sa však zistilo, že tento proces bol do veľkej miery fejkový a startup sa dostal z hodnoty 9 miliard dolárov na nulu a v roku 2018 oficiálne skončil. Zaujíma ma, Theranos robili tú analýzu z krvi, vy ju robíte zo slin. Prečo? Je možné z tých slin dostať viac dát ako z krvi? Je to vlastne súvisí to s tým istým, čo som hovoril pred chvíľkou, že reálne v každej bunke máme vlastne tú istú DNA, ak má tá bunka jadro. A tým pádom tie sliny sú čisto iba o tom zákazníckom komforte, že je pohodlnejšie urobiť si stier z ústnej dutiny prosto vatovým tamponom oproti tomu, že mi niekto má vôbec že pichnúť do palca alebo ísť na odber z plnej krvi. Takže je to iba o tom pohodlí, reálne tá informácia je vlastne tá istá. Uh-huh. A prečo si myslíte, že ten startup Theranos to bral z krvi, keď hovoríte, že to je oveľa pohodlnejšie pre človeka to zobrať zo slín? Jasné, no lebo my analyzujeme DNA, tá teda je v každej bunke, ale oni pokiaľ analyzovali nejaké napríklad že hladiny vitamínov v krvi, tak potrebujem na to tú krv, aby som vedel napríklad odmerať hladinu tých vitamínov. Čiže a v zásade, že z tej krvi sa dajú zistiť iné informácie ako len DNA. A zrejme o to im išlo.
Už tomu rozumiem. Tak povedzte nám trošku, ako vyzerá celý ten proces, že ako získavate tie informácie z DNA. Ja si to objednám, alebo teda dúfam, že dostanem pod stromček. Ako to bude prebiehať? Jasne, čiže príde vám domov taký odberový kit, tam budete mať vlastne takú skúmavku, na ktorej konci je teda, ak to povedať, tyčinka s vatovým tamponíkom určená na stier z ústnej dutiny. A vlastne len si vytrete párkrát jednu stranu líca, druhú stranu líca, zašrobujete to, zahrkáte a pošlete k nám. Tam je taký stabilizačný roztok, vďaka ktorému vlastne tá DNA vydrží stabilizovaná až 2 roky. Takže máte čas, nemusíte zrovna na štedrý deň volať kuriérovi. A čiže potom, ako toto ide k nám, my to posielame do laboratória. Máme momentálne partnera, ktorý nám číta DNA, nazvime to takto, v Nemecku. Čo znamená, že sa pozrie na 650 tisíc konkrétnych miest DNA, o ktorých sa vie prvá podstatná vec, že vôbec môžu byť medzi ľuďmi rôzne, čiže majú nejakú interpretačnú hodnotu. Druhá podstatná vec je, že už do nejakej miery sú dobre preskúmané, buď nad týmito miestami prebieha nejaký výskum, alebo už je pomerne jasné, že čo tie dané zmeny vlastne tomu človeku prinesú. Čiže vyčítame takýto dátový súbor a nad tým máme postavenú svoju vlastnú interpretáciu, vlastné algoritmy, ktoré napríklad zhodnotia rizika nejakých ochorení, vypočítajú očakávanú hladinu nejakých vitamínov, alebo sa napríklad pozrú to, čo som spomínal, že či máte vlastne genetické zmeny, ktoré spôsobia, že budete mať dosť rýchlych svalových vlákien a môžete byť napríklad šprinter. Vo finále vlastne celý ten výsledok aj s interpretáciou, s odporúčaniami a to najdôležitejšie ako keby s konkrétnymi vlastne preventívnymi krokmi, ktoré človek zistí napríklad, že mám riziko na kardiovaskulárne ochorenia, tak je tam vždycky časť toho reportu, ktorá hovorí o tom, čo môžem urobiť, aby som sa tomu ochoreniu vyhol, aby som minimalizoval pravdepodobnosť, že to ochorenie môže nastať, alebo naopak, ako keby, že čo si mám na sebe všímať, aby som to ochorenie pomohol lekárovi vlastne včasne diagnostikovať, aby potom tá liečba bola minimálna z hľadiska, keď sa na to pozrieme aj systémov, aj z hľadiska nákladov pre systém, ale samozrejme pre mňa, aby ma to stalo čo najmenej úsilia, času a spôsobilo mi to najmenej starosti. A výsledkom je nejaký report? Áno, výsledkom je vlastne webová aplikácia, ktorá zobrazuje personalizovanie podľa výsledkov, ktoré vám výjdu. A je tam taká prehľadová časť, kde vám ukážeme taký náhľad vášho vlastne športového profilu. Potom sú tam vymenované najdôležitejšie veci, ktoré vám z analýzy vyšli. Analyzujeme celkovo 93 rôznych vlastností. A typický zákazník má okolo 20 až 25 takých, ktoré mu výjdu, že sú vlastne odlišné oproti tomu, čo je nejaký štandard v populácii, či už v tom zmysle, že sú to veci, na ktoré by si mal dať pozor, čiže nejaké zvýšené riziko, ale môže to naopak byť aj, že typicky ľudia mávajú napríklad že väčšie zastúpenie tých rizikových génov, alebo teda rizikových genetických zmien a u vás sa môže nájsť nižšie zastúpenie, alebo teda, že to kumulatívne riziko celkové bude nižšie. A vlastne akoby to gro celého toho procesu, ja vnímam práve to čítanie tej DNA, takže to, ako rozumiem, správne si outsourcujete do Nemecka. Nechceli ste mať toto pod kontrolou, že by ste to robili vy sami? Že by som povedal práve naopak, že dnes je to, nechcem to povedať, že úplne že komodita, ale že prečítať vlastne tie dáta samotné z DNA je nejaký štandardizovaný proces, ktoré sú nejaké laboratória, ktoré to robia naozaj vo veľkej škále, konkrétne toto, s ktorým robíme, myslím, že druhé najväčšie laboratórium v Nemecku, teda v Európe, ktoré sa takémuto niečomu venuje a tým pádom je tam nejaká prosto úspora na nákladoch vyplývajúca z tej škály. A to reálne zaujímavé je vlastne tá interpretácia, že čo na základe toho, že na tomto chromozóme na takej a takej pozícii tam mám napísané CC, kebyže čo na základe toho viem človeku povedať, tak pre nás je toto vlastne to, kde spočíva tá pridaná hodnota. A dostávate sa vy vôbec do styku akoby s tými vzorkami, alebo toto si úplne manažujú tí Nemci, ktorým to pošlete? Momentálne áno, máme to tak, že tie vzorky vlastne prídu ku nám, my skenujeme čiarový kód na tej skúmavke a vtedy vlastne zákazníkovi príde notifikácia, že sme tú vzorku obdržali a ide na spracovanie. A ako náhle budeme teda viacej expandovať do nejakých ďalších krajín, tak je možné, že budeme mať proste také malé logistické centra v tých jednotlivých krajinách. Uh-huh. Vy sa označujete za biotechnologický startup, ale
Trošku mi to príde, že vy ste viac technologický startup, alebo nie je to tak? Tak to by sme si museli otvoriť nejakú učebnicu, naštudovať presne definíciu, že čo tam spadá, nespadá, tak je to v podstate, je to biotechnológia, alebo niekto by povedal možno, že health tech, tým, že sa rozpráva o nejakých zdravotných rizikách, o predispozíciách naladiny vitamínov, minerálov, ktoré reálne majú vplyv potom na vaše zdravie. A ten, ako keby, že tá definícia samotná možno nie je až taká dôležitá, dôležité je, čo to tomu človeku reálne prinesie do života. Jasne, rozumiem. Na webe DNA Aera píšete, že proces trvá až 5 týždňov. Prečo tak dlho? A je to v podstate aj skrz nejaký ako keby automatizáciu toho procesu. Reálne to spracovanie trvá radovo, že je v dňoch. A aj dnes to máme tak, že ten zákazník typicky dostáva výsledok asi po 3 až 4 týždňoch. To laboratórium má nejak optimalizovaný proces, ktorý začína určitý deň v týždni a vlastne ako keby izoluje sa DNA, následne sa nejakým spôsobom naseká, množí a podobne, a to je prosto nejaký štandardizovaný proces, ktorý začína nejaký deň v týždni, potom nad tým beží nejaké bioinformatické spracovanie a podobne, čiže celé to môže byť niekde, že týždeň a pol až 2 týždne reálne tej laboratórnej práce plus toho spracovania, akurát teda, že začína to v nejaký špecifický čas. Uh-huh. A vy potom do budúcnosti budete sa snažiť to skrátiť, tú dobu? Lebo predpokladám, že veľa ľudí chce hneď vedieť tie výsledky. Je vôbec reálne sa takéto výsledky dozvedieť na druhý deň alebo za 2 dni, alebo to ani nie je možné? Na 2 dni technicky to ani nie je možné. Čisto hypoteticky možno by sa dalo dostať niekde na úroveň, že 1 až 2 týždne s týmto v optimálnom setupe. A tak je to aj jeden z dôvodov, ale možno nie ten hlavný, že prečo nás do budúcna ťaha to laboratórium naozaj si postaviť na Slovensku. A možno taký dôležitejší dôvod pre nás je, že vidíme vlastne pri tom, keď sme obsadzovali niektoré vedecké pozície v našej firme, že ten záujem zo strany ľudí, ktorí si vyštudujú vedecký smer, napríklad na prírodovedeckej fakulte na Komenského v Bratislave, tak ako keby enormný, že v priebehu týždňa alebo dvoch, myslím, ak sme vypísali tú pozíciu poslednú, tak sme tam mali okolo 90 prosto životopisov, z toho niektorí ľudia mali PhD zo zahraničných škôl a podobne, že je tu, nechcem povedať, že diera na trhu, ale je tu veľký nepomer vlastne medzi ponukou ľudí, ktorí by takéto niečo chceli robiť, alebo teda dopytom z ich strany po takejto nejakej práci, ktorá by bola trochu komerčná a zároveň stále mala veľa dočinenia s vedou. A tých ako keby kvalitných ľudí tu je veľa, akurát tých projektov je strašne málo. A čo pre vás predpokladám, že je veľmi dobrý znak, lebo máte tam asi o tých ľuďoch, to je dosť do veľkej miery a hovoríte, že tých je dosť na trhu s týmto zameraním. Tak, ako keby áno, že toto hrá pre nás v pozitívnom slova zmysle, že naozaj máme možnosť vybrať si veľmi kvalitných ľudí, čo je na jednu stranu super, na druhú stranu, ako keby z pohľadu tej krajiny, je to veľká škoda a nevyžitý potenciál. Určite súhlasím. A možno keď to tak poviem, že viete ich aj lepšie zaplatiť ako nejaká štátna inštitúcia napríklad. Rozhodne by som povedal, že v tomto spočíva časť tej motivácie, že od veľa z nich a teda aj niektorých, ktorých sme teda ku nám zobrali, a máme proste takú spätnú väzbu, že napríklad to PhD štúdium môže veľmi demotivačne pôsobiť od nejakého nastavenia proste tých kolegiálnych vzťahov aj proste cez tento finančný rozmer, čiže nie je to úplne ružové asi na Slovensku. Vy v tom teste viete zistiť aj napríklad laktózovú intoleranciu, ktorú ja som si teda sám sebe potvrdil, lebo som skúšal piť mlieko, vysať mlieko a myslím si, že mám tú intoleranciu, ale akože zaujímavá ma, že či mi to ten DNA test potvrdí. Čo by som sa chcel opýtať, že aký presný je ten test? Máte akoby nejakú štatistiku, že to je na povedzme 97% presné, alebo je to 100% presné, lebo to je z DNA? A no to má ako keby, že viacero rozmerov. Jeden rozmer, že ako presná je tá analýza samotná, tá je ako keby, že veľmi, veľmi presná, replikovateľnosť je na úrovni 99,9% toho testu. Druhá je tá interpretácia. Tam je to vlastne o tom, že to je každá tá vlastnosť, ktorú analyzujeme, je v zásade nejaká pravdepodobnosť alebo riziko.
To napríklad, že máte pravdepodobnú intoleranciu skrz vaše genetické zmeny, neznamená, že reálne tú intoleranciu máte a naopak zase, že ju nemáte v prípade, ak nemáte tú genetickú zmenu. Zrovna tá laktózová intolerancia, ktorú ste spomenuli, je veľmi zaujímavý príklad, pretože evolučne a to bolo vlastne tak, že aj keď sa pozrieme na nejaký teda iných živočíchov v tejto živočíšnej ríši, tak bežný stav je vlastne, že v dospelosti človek je intolerantný. Že to je ten normálny stav, ktorý bol, ale kedysi pár desiatok tisíc rokov dozadu sa objavila genetická zmena, ktorá naopak spôsobila, že laktáza, ktorá vlastne tú laktózu štiepi, tak sa stále tvorí ľuďom na pomerne vysokej hladine. A dnes už vidíme z našich štatistík, že okolo 75% ľudí už má aspoň jednu kópiu tejto zmeny, ktorá im vlastne spôsobí, že môžu tú laktózu štiepiť aj v dospelosti. Ale stále teda pre zhruba 25% ľudí na Slovensku vidíme, že by v dospelosti mali byť intolerantní na základe ich DNA. To je veľmi zaujímavé, lebo ja som si vždy myslel, že presne ako hovoríte, že vlastne ten dospelý človek nemá piť to mlieko, lebo nemá tú laktázu, ale hovoríte, že v tých zmenách v evolúcii sa stalo to, že teraz dospelí majú laktózu, ktorá dokáže spracovať tú laktózu v mlieku. Tak, presne. Traja zo štyroch teda. Traja zo štyroch. Poďme sa pozrieť trošku na tú biznisovú stránku DNA Era. Vy ste boli súčasťou akcelerátu Perry Talents. Povedzte mi, že ako to prebiehalo? Vy ste sa rozhodli s pani manželkou budovať tento startup ešte predtým, ako ste išli do toho akcelerátoru, alebo až tam ste nejako dotvorili tú finálnu podobu DNA Ery? My už v podstate sme na tom pracovali predtým, že my aj predtým, ako sme reálne komerčne tú firmu spustili, tak sme mali pomerne dlhý čas. Myslím, že to bolo okolo že rok a pol, kým sme vlastne si do detailov pozerali vedecké štúdie vlastne za tými jednotlivými vecami a robili ten prípravný proces. A kde si v tých, by som povedal, že posledných mesiacoch predtým, ako sme to reálne spustili, tak vtedy sme sa dostali do toho Perry Talents. A čo sa týka toho, že pre nás akože jeden taký prínos bol vôbec, že sme mali nejaký priestor, kde vlastne sme sa vedeli koncentrovať, nazvime to. Ale určite fajn bolo, že boli tam mentoringové stretnutia na rôzne témy. A napríklad, čo sa týka PR-ových aktivít, tak to nám veľmi pomohlo. Aj potom sme vlastne v nadväznosti na to, tak sme urobili nejaké prvé také väčšie mediálne výstupy, takže určite fajn. A to bol váš cieľ ísť do nejakého akcelerátoru, alebo ako to vlastne zišlo celé, že bola to náhoda, alebo od začiatku ste chceli ísť do takéhoto niečoho? To bola úplná náhoda. Ozval sa nám nejaký spolužiak z Nexterie, teda z takého vzdelávacieho programu, kde sme obaja boli, že takáto možnosť tu vzniká, že či to nie je náhodou pre nás zaujímavé. Pozreli sme sa na to a prišli sme sa pobaviť s tými ľuďmi a dávalo to zmysel, tak sme do toho vúpli. Super. A keď to takto z takého dlhodobého pohľadu hodnotíte, bolo to skutočne prínosné? Myslím, že áno. Tak určite v tom štádiu podnikania, v ktorom sme boli, je fajn aj vypočuť si nejaké prosto externé názory od ľudí, ktorí si toho preskákali trošku viac než my. Takže aj v tom určite prínosné to bolo. A bola súčasťou toho akcelerátu aj nejaká investícia? Nie, vôbec toto nie. Bolo na konci taký, ako to povedať, aby to v podstate bolo ako keby, že pitch pred pár ľuďmi, ktorí boli z investičných kruhov. Ale v zásade nebolo to nejakým spôsobom, že viazané na nejaké peniaze alebo na nejakú diskusiu a podobne. Nie, skôr to bolo ako keby taký záver, že sa prednášalo ten pitch. A ako ste potom financovali tie začiatky DNA Ery? Tak tie začiatky, no tak to bolo z vlastných zdrojov, a ktoré sme v podstate dali dokopy. To bolo pomerne dlhý čas. Samozrejme, strávili sme nad tým veľkú časť voľného času alebo takmer všetok, a plus ja som teda ešte popri tom na začiatku mal iný full-time job, takže taký bol ten začiatok. A potom vlastne v priebehu minulého roka sme mali prvého externého investora, Crowdberry. Aha, to som aj nevedel, vy ste boli cez Crowdberry, áno? Áno, no oni Crowdberry majú vlastne dva také investičné streamy, by som to nazval. Jeden je taký, ktorý asi možno ľudia viacej poznajú, a to je ich platforma crowdfundingová. A ten druhý je, že
ono to funguje, myslím si, že od začiatku roku 2020 bola vlastne taká výzva na nejaké európske peniaze, ktoré mali byť do takýchto začínajúcich podnikov a tri vlastne nejaké investičné správcovské spoločnosti vyhrali túto výzvu, čiže majú nejaké európske peniaze, ktoré spravujú a investujú do podnikov v takej fáze zhruba, ako sme boli vtedy my, s tým, že ešte to má také zaujímavé obmedzenie, že len 10% týchto prostriedkov môžu investovať v bratislavskom kraji a tých 90% musia mimo. Takže to je ako keby nejaká podpora aj regiónov, alebo? Tak, presne, ako keby je to taká forma podpory týchto rizikovejších podnikov s nejakým zaujímavým potenciálom. Aký podiel dostal Crowdberry za tú investíciu? Tak momentálne, keď si pozriete obchodný register, tak si to tam nájdete, takže je to 20% za 250 tisíc. A tie prvé peniaze išli do čoho? Išli hlavne do toho softveru, lebo vlastne tú analýzu DNA ste poriešili strategickým partnerom, takže predpokladám, že to skôr išlo do vývoja tej technológie, toho softveru, tak? Áno, no primárne a teda najväčšia časť priamo do toho zobrazovania tých výsledkov, čo do tej webovej aplikácie, ktorá v zásade je ten náš produkt z pohľadu zákazníka, že keď niekto si kúpi ten test, tak tá krabička je len nejaký prostriedok k tomu, aby dostal tú interpretáciu v forme tej webovej aplikácie. Minulý rok ste mali obrat 90 tisíc eur, tento rok budete mať aký obrat, viete nám povedať tak približne? Malo by to byť 700 tisíc eur. To je pekný nárast. To je pekný nárast. A budete hľadať ďalej nejaký growth capital, nejaký rastový kapitál? To áno, už v podstate aj sme v nejakých diskusiách okolo tohto. Malo by sa to udiať začiatkom budúceho roka. V podstate jedna, keby som sa akože vyjadril k tomu, že na čo ten kapitál vlastne hľadáme, tak čo sa týka tej nejakej našej expanzie, tak to má také dva rozmiery. Jeden je taký ten horizontálny alebo geografický, alebo ako by som to nazval, v zmysle, že pár nejaký mesiac aj niečo dozadu sme spustili Českú republiku, tam samozrejme to má ešte pomerne veľký potenciál, kde je na testovanie ako také nie je úplne poznaná téma, ale vo všeobecnosti tá naša taktika okolo tohto alebo stratégia je skôr zameraná na to, že chceme tú službu tým, že ide o odborné témy, ktoré sa týkajú vášho zdravia, tak dodávať zákazníkom takým spôsobom, aby oni celý ten zážitok mali v tom svojom prirodzenom jazyku, čiže aby vlastne od inštrukcií cez web, cez prosto výsledky v tej aplikácii, cez možnosť konzultovať si výsledky alebo pýtať sa otázky, všetko mali vo svojom rodnom jazyku. Čiže aj z tohto pohľadu v blízkej dobe teda nám dáva zmysel sa vlastne rozširovať viacej v rámci tohto stredoeurópskeho regiónu. A ten nejaký druhý smer, na ktorý primárne tá investícia je určená, je vlastne o tom expandovaní, možno by sa dalo povedať, že vertikálne, že je to o tom, že nechceme, aby ten DNA test ako taký, že bol vlastne jediná služba, ktorú od nás ten zákazník dostane, pretože dneska dostane vlastne nejaké interpretované svoje dáta, dostane odporúčania, čo by mal robiť na základe týchto výsledkov, či už je to, ak zistíte, že máte riziko na nízku hladinu vitamínu D, tak zistíte, ako si tú hladinu môžete zvýšiť. Ak zistíte, že máte riziko na ischemickú chorobu srdca, zase zistíte, ako tej chorobe danej môžete predchádzať a podobne. Ale na čom pracujeme, čo budúci rok budeme aj vďaka tej investícii dávať vonku, je vlastne ďalšie kroky pre toho zákazníka. Čiže ja som toto o sebe zistil a teraz chceme tomu zákazníkovi pomôcť ešte vlastne tú informáciu z tých svojich génov vlastne pretaviť na nejakú realitu. Čiže či už je to vo forme toho, že teraz môžem si v nejakej pravidelnej báze napríklad merať hladinu tých vitamínov, minerálov, alebo naopak môžem mať nejakú prostože personalizovanú preventívnu prehliadku zameranú na tie výsledky, ktoré mám. Čiže toto je taký náš koncept, taká naša vízia, že chceme vlastne na základe toho DNA testu, kde to je ako nejaký základný kameň, vlastne ponúknuť personalizované ďalšie kroky, ako z tých genov vyťažiť maximum. A ten upsell bude v čom spočívať? Bude to služba? Alebo bude to nejaký nový hardware produkt? Alebo bude to skôr software? V čom bude spočívať ten upsell? Ja primárne to v podstate dá sa povedať, že služba. Hej, že niečo z toho budú vlastne testy, ktoré budú teda z krvi rôznym spôsobom.
A časť toho môže byť naozaj služba na úrovni prosto, že konzultácie s lekárom, konzultácie s nutričným expertom, môže to byť nejaký personalizovaný fitness program, ako keby tie možnosti sú tam pomerne široké, čo vlastne tým ľuďom personalizovanie na základe ich DNA vieme pomôcť. Uh-huh. Ako výšku investície hľadáte, ak to nie je tajné? Teraz sa bavíme o 750 000 eur. Takže približne ročný obrat, čo budete mať, áno? Za tento rok približne, áno. Môžeme to k tomu pripodobniť. Ste už v takom štádiu, že určujete akoby nejakú valuáciu tej firmy a ak áno, tak podľa čoho to budete určovať? Bude sa to odvíjať od obratu, alebo od toho rastu, alebo možno od zisku, alebo od nejakého potenciálu? Byť v takej fáze asi sme úplne detailí v tomto bode diskusii, nebudem prezrádzať. A čo sa týka toho, asi ako to funguje podľa mňa in general, tak jeden rozmer je samozrejme, že čo sa chystáte robiť a aké tržby vôbec, že predpokladáte do budúcna, ale potom veľmi dôležitý je samozrejme ten track record. Takže keď to poviem napríklad pri nás, tak my keď sme podpisovali to prvé investičné kolo, a to sme z hodou okolností podpísali medzi Vianocami niekedy, že 28. decembra. A v tom bode sme si vlastne stanovili nejaký biznis plán na ten rok 2021, ktorý mal nejaké predpokladané tržby. A tam sme, myslím, kreslili, že niečo na úrovni 400 alebo 480 000 eur. Čo teda sa nám podarilo prekonať. Hej? A toto nie je zlá východisková pozícia do nejakého ďalšieho vyjednávania, pretože sme ukázali, že nejaké teda očakávania sme dokázali naplniť a aj prekonať. To samozrejme pomôže, úplne iná situácia by bola, keby že sme povedali, že urobíme 400 000 tržieb a mali by sme 200. A takže teraz tá východisková pozícia vaša pri tom vyjednávaní, hovoríte, že je celkom dobrá vzhľadom na výsledky. Tak uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme, myslíme si, že nie je to zlé a teda, že mali by sme byť do nejakej miery uveriteľní s tým, čo teda chystáme a plánujeme. Takže áno, je to fajn podľa mňa. Uh-huh. No, tak budem držať palce. Čím to bolo podľa vás, že ste si dali cieľ 400, nakoniec budete mať pravdepodobne možno vyše 700, takmer dvojnásobok. Čím to je? Ťažko povedať, tak je to samozrejme, že veľa rôznych faktorov. A dohodli sme niektoré dobré B2B spolupráce a dali sme dokopy kvalitný tím. Takže to je ako súhra viacerých faktorov, ktoré v podstate k tomu hrali. Otázka typická, že ako do toho zahrala tá pandémia, odpoveď by asi bola, že vôbec neviem, pretože pred pandémiou v podstate sme v takejto škále veci nerobili, takže nemám si to s čím porovnať. Jasné, to som sa vás presne chcel aj opýtať, tak ste mi aj hneď odpovedali. Tak to sa ospravedlňujem, že som vám to takto vyfúkal. Ale tak hovoríte, že viac faktorov, jasné, tak ako tak v tom podnikaní je toho veľa, takže nie je to niečo také, že spustili sme tento produkt a vďaka tomu nám takto narastli tržby, skôr to je komplexnejšie. No to vôbec, a to by som sa aj čudoval, keby niekomu to takto skokovito fungovalo v veci, že málo kedy asi jedna zmena urobí až taký extrémny impact, že vždycky je to nejaká súhra viacerých vecí, na ktorých sa postupne pracuje a potom, keď sa človek pozrie dozadu, tak v sume to má celkom pekný výsledok. Uh-huh. Tak alebo napríklad to B2B, čo ste spomínali, bolo to tak, že ste začali z B2C, to znamená priamo pre zákazníkov a potom ste uvideli potenciál práve aj toho B2B sektora, aj tých firiem? My vždycky ako keby by som povedal, že to B2C bol taký náš hlavný ťahoň, pretože sme ako keby, že to bolo to, čo sme chceli robiť, že sprístupniť poznanie génov vlastne tým bežným ľuďom a aj nejaký, ako keby, že keď sa pozrieme od nejakého pricingu po rôzne veci, samozrejme nie je to služba, ktorá môže stať 20 eur, že to prosto nevychádza z toho technológiu, čo je na pozadí, ale celkovo snažíme sa to urobiť tak, aby to bolo prístupné ľuďom, ktorí v tom vidia tú hodnotu a zároveň prosto ako keby si, nechcem povedať, že vážia sami seba, ale prosto, že chcú sa poznať a chcú na základe toho niečo robiť, tak pre takých ľudí podľa mňa to je už prístupná služba a preto sme aj skôr ako keby to by tu si prosto vbudovať to povedomie a podobne, že nepostaviť to na spolupráci s pár firmami. A
Zároveň ale áno, že tie B2B firmy prosto má to nejaký zmysel. Má to zmysel napríklad, že pre zamestnávateľov ako nejaké zamestnanecké benefity. Môže to mať zmysel pre nejakých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti ako nejaký prosto širšiu skupinu tých záujmov, kedy sa to pekne vlastne dáva dokopy, pretože takýto test, jedna vec, že vyhľadávajú, alebo vôbec aj na základe viacerých impactových štúdií, ktoré sú robené na ľuďoch, ktorí absolvovali preventívnu prehliadku, teda že polovica z nich náhodne dostala takýto DNA test, tak je vidno veľmi pekné výsledky, že veľa z tých ľudí na základe toho DNA testu vlastne zmenilo svoje správanie v určitých oblastiach, ktoré vlastne definujú to negenetické riziko na rôzne ochorenia. Že poviem príklad, a napríklad boli štúdie, kde sa ukázalo, že 4-krát tak veľa ľudí ako po preventívnej prehliadke samotnej prestalo fajčiť aspoň o polovicu alebo úplne, čo je jeden z najdôležitejších prosto rizikových faktorov pre celú škálu ochorení. Že má to prosto vplyv nejaký na tú zdravotnú starostlivosť následnú a my veríme tomu, že to má potenciál aj systémový. A nie sme sami takí, čo tomuto veríme. Napríklad v Estónsku v priebehu najbližších 5 až 7 rokov budú mať otestovanú podobným testom celú populáciu. Wow, a to bude akože hradiť štát? Áno. A dokonca oni to majú akože veľmi prefikane urobené, že oni v prvom kroku robili to, že elektronizovali vlastne všetky zdravotné záznamy, aby mali nejaký dataset, voči ktorému vlastne budú optimalizovať tú starostlivosť, keď to takto poviem. Následne si urobili pre estonskú populáciu ako kebyže upravenú verziu takého podobného čipu, ako používame my, ktorý má tých 650 tisíc miest. Trochu si ho zmodifikovali tak, aby sedel presne na estonskú populáciu a teda povedali si, že v horizonte najviac 10 rokov ideálne, že 5 až 7, že teda otestujú celú populáciu, rovno mali napísané vlastne očakávania, že nájdu napríklad, že 60 tisíc ľudí, ktorí budú mať nejaký genetický problém, ktorí vlastne rovno v nadväznosti vlastne na toto zistenie budú mať už pripravenú nejakú personalizovanú cestičku, ako ďalej v rámci tej lekárskej starostlivosti vlastne tomu problému predchádzať, alebo teda minimalizovať nejaký dopad. Čiže veľmi pekne to majú vymyslené, musím povedať. A nie je to niekedy také, že, ako by som to povedal, že kontraproduktívne, lebo napríklad na tom vašom webe píšete, že 26% našich zákazníkov je prenášačom variantu, ktorý je spojený s hemochromatózou a môže tak ovplyvniť zdravie potomka. Že toto je možno taká informácia, ktorá mňa osobne by možno nalakala ako niekoho mladého človeka, ktorý chce mať deti, že či vôbec chcú všetci vedieť takéto informácie z DNA a či niekedy nie je lepšie proste nevedieť. A toto zrovna, čo ste povedali, veľmi, veľmi ako keby dobrý príklad na toto si povedať, lebo a hemochromatóza v podstate súvisí s tým, že v tenkom čreve nadmerne sa vstrebáva železo a teda inak povedané, keď v podstate tú hemochromatózu máte, tak sa vám prehná nejakú múje železo a telo sa s tým až tak úplne nevie vysporiadať. No, problém toho ochorenia je v tom, že keď hovoríte, že mladý človek ako my, tak o tom nie je, že má takýto problém. A keď prídete na preventívnu prehliadku a poviete, že či vám niekto odmerá hladinu železa, tak napríklad my sme toto skúšali a chcem povedať, že sa nám úplne ten lekár akože vysmial, ale v zásade áno, že príďte, keď budete mať 50 rokov. No, lenže keď človek s hemochromatózou príde si odmerať hladinu železa, keď bude mať 50 rokov, tak to je pre neho, že extrémne neskoro. Pretože ono sa to pomaličky akumuluje a ten problém práve v nejakom takom veku reálne vzniká a už tak nie je až tak moc čo s ním urobiť. Čiže je to určite dôležitá informácia, pretože práve tá včasnosť toho vám môže urobiť ten rozdiel na tom vašom zdraví. A keď konkrétne ešte toho prenášania sa dotkneme, tak ono je to tak, že každý ten gen máme vlastne v dvoch kópiách. Uložený, jeden chromozom máme od otca, druhý od matky a zrovna tá hemochromatóza je teda jeden z tých prípadov, kedy potrebujeme mať obe tieto kópie génu poškodené na to, aby reálne ten zdravotný problém sa prejavil. Preto sa to volá, že prenášate, pretože prenášate tú jednu kópiu toho poškodenia
A dobre je sa pozrieť, či náhodou tú druhú poškodenú kópiu nemôže vaše dieťa dostať napríklad od vašej manželky. Uh-huh. Takže keď ja mám poškodenú tú kópiu, tak radšej si dám vyšetriť manželku, aby som zistil, že či tam nehrozí, že to preniesie na to dieťa, tak? Tak, presne. A v tom prípade teda je to ako keby, že ak máte vypoškodenú jednu kópiu, tak je to 50% na pravdepodobnosť, že ktorý z tých dvoch chromozomov dostane od vás a takisto 50% od manželky. Keď sa to roznásobí, tak je to 25% na pravdepodobnosť toho, že vaše dieťa dostane od oboch práve ten poškodený gen. Uh-huh. A keď sa to dieťa narodí, tak vie sa tiež odobrať vlastne tá DNA jeho a zistiť, či ten gen bol poškodený, alebo toto sa dá spraviť napríklad od nejakého veku, alebo je to hneď od narodenia? Dá sa to úplne hneď. Poviem príklad, my sme dcere robili túto našu analýzu, keď mala 4 mesiace, aj to len preto, že nám trvalo, kým sme sa k tomu dostali, čiže úplne super pre tú budúcnosť. A teda keď sa pozrieme aj na ten estonský model, by bolo, že naučiť tých lekárov s takouto prediktívnou informáciou pracovať, aby to bolo jedna z prvých informácií, ktorú to dieťa dostane hneď od narodenia. Uh-huh. Takže vy budúcnosť vidíte v tom, že to bude normálna súčasť, povedzme, že nejakého lekárskeho vyšetrenia. Presne, ako keby, že keď sa na to pozriete, tak dobre, zistia vám nejakú že krvnú skupinu. Hej? V zásade toto je oveľa komplexnejšia informácia, ktorú ten lekár môže celý život s vami na základe toho pracovať. Vie, čo sú tie dôležité oblasti, na ktoré by ste sa mali zamerať, na ktoré časti výživy si možno dať pozor, čo vám ako z potravy nemusí sedieť. Dokonca ešte veľmi pekná je tá športová časť, kedy hneď od mala, ak viete, že ktorý typ pohybových aktivít by vám mal ísť lepšie, ako keby, že mali by ste sa rýchlejšie v ňom rozvíjať, že nie je to super. Uh-huh, určite súhlasím. A to ste hovorili, že to je z tých svalových vlákien, tak? A to je jedna časť. My nad týmto máme celkom prepracovaný taký scoringový model, kde vstupuje až 53 rôznych genetických zmien. Jedna z nich, alebo teda ešte sú také potom minoritnejšie, ale tá najhlavnejšia z nich práve ovplyvňuje tú štruktúru svalových vlákien, kde znova je takýto nejaký proteín, ktorý keď ani v jednej kópii vlastne ten recept na ne v génoch nemáme v tej nepoškodenej verzii, tak vlastne človeku sa netvorí dostatočné množstvo rýchlych svalových vlákien a vlastne ten šprinter alebo ktokoľvek, kto robí vlastne tie výbušné pohybové aktivity a takýto typ športov, tak on to vlastne potrebuje mať. Takže inak povedané, že keby sme sa napríklad pozreli na Jana Volka, tak bez tejto genetickej zmeny určite by nebol majster Európy v šprinte. Myslíte, že to sa to nedá nejako dohnať tréningu, hej? No, nedá, lebo prosto vám sa tie svalové vlákna netvoria tak rýchlo. A čo sa hovorí, alebo čo sa vie, že do nejakej miery práve naopak to ide, že tie rýchle svalové vlákna, že sa dajú pretrénovať na vytrvalostné, ale tiež vyzerá, že má to svoj limit. Že asi olympiádu vo vytrvalostnej disciplíne tiež nevyhráte s tým, že by ste mali dve kopie týchto rýchlych. Uh-huh. Vy predpokladám, že zbierate veľké množstvo dát. Máte potom aj nejaké štatistiky alebo vyhodnocujete to napríklad poviem, s tými svalovými vláknami? Viem, že ľudia, ktoré sú afroameričania alebo sú inej rasy, tak možno majú inak to telo postavené ako iná rasa. Že máte aj takéto štatistiky alebo muž versus žena alebo podľa nejakého veku, nejaká demografia? A v podstate ako keby, že vek ani pohlavie v tomto rolu nehrá, pretože je to nejaký že náhodný proces, čo vlastne kto zdedí. Čiže to úplne nie. A čo sa týka tohto porovnania vlastne, že Slováci versus zvyšok sveta, tak máme to ako takú tému v šuflíku, že chceli by sme to vlastne spracovať na základe tých našich štatistík, ale ešte sme sa úplne k tomu nedostali. Uh-huh. Ako vyzerá teraz váš tým? Ako vyzerá štruktúra ľudí vo firme? Čiže ako som spomínal, sme vlastne dvaja, ktorí sme to založili, a manželka Miška, ktorá je teda CEO a venuje sa viacej alebo zastrešuje proste tie biologické genetické témy, a potom som ja a potom máme vlastne CMO, ktorý má ešte dvoch ľudí vo svojom marketingovom týme, potom máme dvoch ľudí v tom vedeckom týme a customer support, čiže dokopy je nás 8 full time. Mm-hmm, takže taký celkom taký malý tím, ale ako počúvam, tak darí sa vám aj s pár ľuďmi robiť pekné veci. Aký robíte marketing? Hovoríte, že máte troch ľudí na marketing, áno? Tak akému marketingu sa venujete?
Čiže momentálne v podstate všetko, čo robíme, je online a väčšina tej komunikácie, ktorú robíme, a je o tom, že snažíme sa nejaké vedecké veci podať vlastne tým ľudským jazykom, ale snažíme sa zachovať si vlastne tú nejakú vedeckosť v tom, že napríklad veľa vecí komunikujeme napríklad práve z tých štatistík, ktoré z tých dát vidíme, alebo cez nejaké prosto percentá pravdepodobnosti a podobne, čiže držíme sa faktov, čísel a v rámci toho, ale zároveň chceme, aby to pre tých ľudí bolo prístupné a ľudskou formou, ľudským jazykom. Uh-huh, čiže možno aj také nejaké, že obsahový marketing, nejaká edukácia, takéto veci, áno? Tak, áno, ono to aj vyplýva z toho, že keby ste sa pred rokom prešli po Slovensku a opýtali sa 100 ľudí, že koľko z nich, že čo si myslí, že je DNA test, alebo že čo vie zo svojej DNA zistiť, tak nemyslím si, že jedného by ste našli, ktorý by niečo takéto povedal, ako vlastne robíme my, čiže vôbec celý ten biznis ako keby je veľmi spojený s tým, že musíme edukovať a veľa o tej téme komunikovať, pretože nikto o tom nevie, že také niečo vôbec je možné. Už teraz je to samozrejme trochu iné tým, že už nejaký čas tu pôsobíme, aj dosť veľa článkov vyšlo na túto tému aj s nami a podobne, čiže je toho viacej, ale stále tá edukácia hrá veľkú rolu v tom, čo robíme. Takže cieľom je, aby keď niekto povedal DNA testovanie, aby sa mu hneď v hlave zjavila DNA era. To by bolo veľmi pekné. Na začiatok by úplne stačilo, keby vedel, že je tu vlastne aj nejaká možnosť niečo iné a prečítať zo svojich génov, ako či naozaj moji rodičia sú moji rodičia, čo väčšina ľudí si to dá si pod tým spojím. Alebo či to dieťa je moje dieťa. Tak. Máte vôbec nejakú konkurenciu teraz na... Predpokladám, že na Slovensku asi nie, ale možno v rámci Európy alebo nejakú celosvetovú konkurenciu, čo robí niečo podobné. Áno. Čo principiálne podobné robia, tak je viacero firiem v USA, kde vlastne aj ako keby tento sektor začal trošku skôr než v Európe. A v Európe, teda v širšom ponímaní toho kontinentu, tak je tiež pár firiem, ktoré na nejakej okej úrovni sa tomu venujú. Na Slovensku je minimálne jedna konkurenčná firma, ktorá to robia takým spôsobom, že oni nemajú vlastný test, nemajú v zásade žiaden genetický tím ani nič také podobné, ale robia to, že kupujú nejaký zahraničný test, vymenia si v zásade na ňom logo a predávajú ho ako svoj. Taký white labeling trošku. Tak, v podstate to, že celý ten servis od vlastne toho spracovania po interpretáciu, ako keby tie balíčky, že všetko pre nich robí vlastne reálne iná firma na pozadí. Vy teraz ponúkate tri produkty, Complex, Health a Lifestyle, ktoré stoja od 150 do 300 eur. Zaujímavá ma tá cenotvorba, že ako ste prišli s cenou napríklad 300 eur? Odvíjalo sa to od nákladov, alebo skôr ste zisťovali alebo testovali, že čo si ten človek vie dovoliť a koľko je ochotný za to zaplatiť? Primárne tá cenotvorba vlastne sa odvíjala od toho, že sme si povedali, že nechceme vlastne robiť nejaký produkt, ktorý bude pre pár elitných ľudí a tí si to budú môcť dovoliť a na tých vyzbierame nejakú prostože veľkú maržu ale bude to iba pre pár desiatok ľudí alebo niečo také, že to prosto nám nedávalo zmysel a keby to takto malo byť, tak sa nikdy do toho nepustíme. Od začiatku sme si vraveli, že chceme, aby to bolo čo najširšie prístupná služba. Čiže od toho vlastne ako keby to je ten jeden mantinel a ten druhý samozrejme sú tie náklady, že my samozrejme by sme boli radi, keby sme vedeli teraz každému ten DNA test dať za 20 eur a byť ako keby na tom v pluse, ale to prosto nevychádza, čiže je tam nejaká nákladová rovina, ktorú musíme zobrať do úvahy a z toho vyšla takáto cena. A je to cena, ktorú vidíte ako udržateľnú, že je tam pre vás dostatočná marža v tejto cene? Tak čas ukáže. To ešte myslím, že je skoro hodnotiť. A tak veríme, že áno, že nás výpočet nesklamal a že prosto sme tu od toho, aby sme fungovali dlhodobo a že čo najviac ľuďom v regióne umožníme teda prístup k genom a ich poznaniu. Možno posledná otázka, že kde vidíte DNA eru za 5 rokov? Aká je taká vízia vaša? Tak v podstate tá dlhodobá vízia naša je práve o tom, že sa viacej transformujeme od toho, že robíme vlastne iba ten DNA test ako jedinú službu,
k tomu, že ten DNA test bude práve kľúč k ostatným službám alebo k iným službám, ktoré personalizovane ten človek bude môcť využiť na to, aby stále plnil ten istý účel, teda aby sme mu pomohli prežiť zdravší život. Uh-huh. A ešte sa opýtam, že rozmýšľali ste možno niekedy nad spoluprácou aj so štátom, keď ste spomínali to Estonsko, kde sa do toho pustil štát, že či tam z toho zo štátu alebo z toho lekárskeho prostredia nie je nejaká vôľa zisťovať alebo testovať to DNA, aby pomohli vlastne pacientom. Tak je to určite pre nás do budúcna zaujímavá ako keby téma tej spolupráce. A no, na druhou stranu, že keď si pozrieme tie reálie prosto na tom slovenskom štáte, že či toto je teraz, no, ako to tak citlivo povedať, že v zásade, že keby sme my boli tá najlepšia firma na to, ktorá by to mala spraviť, takéto niečo celoplošne u nás, že my sme tí, čo vieme najviac, vieme to urobiť najkvalitnejšie všetko. Nemyslím si úplne, že takúto štátnu zákazku by sme dostali práve my, ale skôr niekto, kto je oveľa viacej spriaznený so štátom. Takže v tomto mám trochu také očakávania, že keby sa aj niečo také malo robiť, tak sa to možno robí za účelom toho, aby niekto sa dostal k prostriedkom, kto sa má dostať. Rozumiem, takže v tomto nemáte moc ružové okuliare. A bohužiaľ, no. Tak uvidíme. Uvidíme, že... Uvidíme. Dúfam, že sa budem mýliť. Áno, áno, uvidíme, čo budúcnosť prinesie. Každopádne ja vám držím palce a nech sa darí a ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie a za rozhovor.